2013, tak ako rok 2011 bol asi rokom zatmení, videli sme 3 zatmenia, 2 zatmenia mesiaca a 1 zatmenie slnka. Tak zatiaľ sa ukazuje, že rok 2013 bude rokom. Kométy naozaj sa relatívne veľmi rýchlo pohybujú voči hviezdám, teda majú zreteľný denný pohyb, na rozdiel treba od planet, snáď s výnimkou Merkúra, keby ste pozerali, zaznamenávali voľným okom medzi hviezdami, že kde sa nachádzajú planéty, tak by ste ten pohyb pozorovali až po nejakých 10 alebo 14 dňoch. Treba si väčšinou všetkým prisudzoval zlý vplyv, že je to znamenie, že človeku, ľuďom, civilizácii sa stane niečo zlé. Francúzski matematici a astronómovia Clairaut, Lalande a dokonca jedna žena, Laputová, zistili teda z geometrie tej dráhy, že tá kométa sa v minulosti musela pri tom poslednom obehu veľmi priblížiť k Jupiteru a Saturnu, veľkým telesám slnečnej sústavy, a na základe týchto priblížení sa zmenila jej dráha tak, že nepríde uprostred roka 1758, ale až jeho koncom. Naozaj, na Vianoce 1758 George Pallič, dneska by sa dalo povedať astronom amatér, objavil túto kometu na vianočnej oblohe. Takto vyzerá Halleyová kometa pomocou sondy Giotto. Áno, sonda Giotto bola pomenovaná pod Giottovými Bordone, ktorý teda takto nakreslil. Vidíme, že naše predstavy sa trošku radikálne zmenili tou kozmickou snímkou. Tá sonda priletela do relatívne malej vzdialenosti a odfotografovala ju. Tá kometa nie je celá obalená tou komou, ako to vidíme zo Zeme. To, čo vidíme ako tú komu, ktorá obaluje to jadro komety, vlastne vzniká až ďaleko od nej. Na miestach, kde svieti slnko, tie látky vlastne sa vyparujú a odchádzajú takýmito prúdmi. Keby som to takto zväčšil, tak vlastne oni letia najskôr k slnku, potom sa takto ohnú a idú dozadu a vytvárajú tú obrovskú komu. Taký skutočný pokus, že ako sa dokáže z kometárneho povrchu uvoľniť ten ľad a ten plyn, tak bol urobený priamo, už teraz neviem, v ktorom to bolo roku, myslím, že 2006 alebo 2007, toto je kometa Tempel 2, sonda, kozmická sonda, ktorá mala pôvodne inú dráhu, tak nakoniec zmenila dráhu a priletela ku komete Tempel 2. Vypustila z nej asi 400 kg vážiaci taký projektil, taký medený tanier, ktorý do nej narazil. To teleso má pritom možno 5 km. A stačí taký 400 kg kus, ktorý do nej narazil. Vidíte tu miesto toho nárazu. Samozrejme, hneď sa ten povrch deštruoval a hneď sa tam začali uvoľňovať tie plyny, sublimovať ľady. A na základe tohto pokusu priameho a ďalších výpočtov bolo spočítané, že kométa s priemerom 5 km, ktorá sa dostáva do blízkosti jednej astronomickej jednotky, teda do vzdialenosti Zeme od Slnka, stratí za obeh asi 18 metrov hrubú vrstvu toho snehu. Opakujem, ten kolobeh sa zrýchluje. Pri ďalšom obehu už by to bola možno 25 metrov a pri ďalšom možno už 50 metrov a tak ďalej. Pretože ten povrch je stále tmavší a viac priťahuje slnečnú energiu. Životnosť takej komety sa odhaduje potom na 3000 rokov. Behom 3000 rokov ona prestane byť aktívna. Tento pokus sa robil aj o tom, preto, aby sa zistilo, ako sa zmení dráha toho telesa pred zásahom a po zásahu. Určite viete, že keď vidíte také tie katastrofické filmy, ako sa niečo rúti na Zem, nejaký asteroid a oni tam vyšľú nejakú raketu, nejakú bombu tam chcú umiestniť a rozbália, že čo sa s tým stane, no tak už takmer nič. Lebo takúto vec, takto jemne ťuknúť do toho telesa vtedy treba, keď je na opačnej strane tej dráhy, v tom aféru, keď je vo veľkej vzdialenosti od Slnka, vtedy stačí málo zmeniť jej dráhu a vtedy sa podstatne rapidne zmení poloha tej elipsy na opačnej strane. Takže už sa robia takéto. My chystáme fotografovanie a odhady jasnosti a vizuálne a teleskopické pozorovania. Máme také 4 miesta, malý a veľký diel, kde vlastne na malom dieli je pozorovateľná. Veľký diel je holý kopec, ktorý je síce osvetlený mestom, ale
má zase veľmi dobrý obzor, takže nevaní. Toto je snímka z toho veľkého straníka, to je taký kopec nad Žilinou. To ranné pozorovanie tej komety Ison bude sa odohrávať práve tu nad tými najväčšími kopcami Malej Tatry, takže od toho si sľubujeme nejaké fotografické úspechy. Toto je celý horizont z veľkého dielu. Momentálne teraz sa tá kometa nachádza na západ, niekde tu. Tuto je východ za tými kopcami a horizont je tam do výšky 0,6 stupňa. Takže veľmi dobré miesto, len teda trošku osvetlené slnkom. Teraz robíme, okrem teda prednášok, robíme verejné pozorovania počas marca na veľkom dieli večer a od apríla začne tá kometa byť pozorovateľná aj na malom dieli. Je to preto, že tam máme dosť vysoký horizont. Takto vyzerá naša pozorovateľňa na malom dieli. Na západ máme tuje a vojenský cintorín, ale v žiadnom prípade by som ich nechcel dať dole, pretože nám chránia ten západný horizont od mesta. U nás nevidno ani jedno svetlo. Vidíme len to rozptýlené svetlo a niekedy niekoľkokrát do roka, keď napríklad v zime nasneží, ten sneh dokáže stiahnuť tie prachové častice a tie aerosoly tak, že potom je jasno. Tento spodok, čo vidíte, ten obrázok, to je vlastne z veľkého dielu, aj keď ten západ je niekde tu. Toto je už taký severozápad, tu sú vidno nočné svietiace oblaky. No a ďalším problémom pozorovateľne je svetlo, vidíte, všetko nad 4 sekundy expozícia už je červené od vysokotlakých sodíkových výbojov, ktorým je ďalej. Toto je potom situácia nasledujúci deň. Ten mesiac sa pohne asi 12 stupňov za deň, kde kometa už bola teda nízko nad obzorom. Všetko závisí od toho, že kde máte tieto vzdialené mraky. Ideálne by bolo výjsť na taký kopec, ktorý má nulový západný horizont, že sa dívate na západ, a ešte byť v takej výške, aby ste väčšinu vzduchu mali pod sebou.